Máme prvú zastávku po 150 km. Ideme si dať risku. Ale dietnú, hej? Dietnú. Lebo tam sú samé dobré zdravé veci. Sme v Maďarsku na Molke, 100 km pred Budapešťou. A cesta ide dobre, aut je tak normálne zatiaľ. Vidíme. Uvidíme ešte, kde vôbec dojdeme, či vôbec dojdeme tam, kde chceme. Lebo napadol je kopec. Ideme rovno za nosom a uvidíme, kde nás to zavedie. Tento kompas. Sme na cestách a máme prvú závadu. Nesvieti nám svetlo. Vonku je 8 hodín, pekná tma. A nám nesvieti svetlo. Ale my to vyriešime. Dúfam, že budú mať žiarovku. A keď nie, tak prehodíme. Dobré ráno, zvážení priatelia. Ideme ďalej, sme v meste Kaloča. Sme v takom starom mestskom dome. Taký penziónik, pyroš, aráni. Veľmi pekný. Taký jednoduchý. Postel, skriňa, vecka. A dnes nás čaká asi Sarajevo. A ešte sa pozrieme, aký máme výhľad. Celkom pekné to tu je. To si ja pekne tankujem motorku. Pozriem sa, natankoval som 16,05 litra za 23,43. A tuto vedľa si tankuje motorečku môj sparring partner. Pozriem sa, koľko natankoval. Rovnako. To nevymyslíš. Stojíme na hranici Bosny a Hercegoviny. Vyzerá, že si tu takú hodinku postojíme. Minimálne. Sme v... Čom sme? Bosne. Nie sme v Bosne. V Bosne sme už. Sme v Srbsku. Lebo sme už platili konvertibilnými markami. KM. Už tu majú. A v Srbsku My sme čo len majú? často, jak prešli Srbsko, ja neviem, možno jednu dedinu alebo tak. Ja nechápem. No, opravili sme náš malý problém, ktoré bolo vlastne stretávacie svetlo, ale našťastie žiarovky sedia, takže sme zo zdiaľkového dali do stretávačky a teraz sme kúpili stretávačku. Všetko opravené, svetla svíti a stírače stírajú. Nie, stierame my. Môžeme ísť. A tu máme autonehodu, live prenos. Pokecali sme s taxikárom, veľmi príjemným, po nemecky. Mičko vedel po nemecky, policajti merajú trasológiu na Rafali. No a tu sú také domy rozbombardované, neviem, či to bude vidieť na videu, ale stopy po guľkách, také zmiešané. Tam je normálnu šupu ten bielý dom dostal. Tam dostal riadnu šupu, no. A ináč, není tu nič. Není tu nič, len rozstrieľané domy. No a my pokračujeme ďalej. Ideme buď do Sarajeva, alebo do Mostaru. Asi do Mostaru poťahneme, ne? Uvidíme. Ideme do Mostaru, dať si plnenú papriku a čevapy. Čaute. Konečne v Bosne čevapy. Ňamka. Aké je meké toto pečivko. Fajné. Vieš, aké je mekučké. No a už čakám ho. Chvála. Je to tu. Vyzerá to bomba. Dobrú chuť nám. Nachádzame sa 150 km od Sarajeva.
A kamerujeme? Nie, 150 km. 150 km od Mostaru. Mostaru, tak. Sme Sarajevo je nejakých 80, 70. 30 km, bo sme vo Vysokom, kde sú pyramídy. Bosánske pyramídy vysoko. Práve sme tu. A pomaličky sa presúvame do Mostaru. Tak akože celkom čistá motorka, hej, také zopár malých mušiek, ale ináč paráda. Unava je tričalná. Únava je, To patrí človeku. ale tak to má byť. Trošku sa unavíme večer, odpočinieme a bude dobre. Tak sme sa zastavili na jednu kavičku s takýmto výhľadom. A jedna kávička rýchla a čoskoro sme v Mostare už len 50 km a sme v cieli. Tak, sme celkom unavení. Ne? Mám dosť. A sme v Mostare. Došli sme. Sme v starom meste. A pomaličky sa prechádzame. Tu sú samé stánky. Tomarinky. Ideme sa nájsť. A pomaličky sa blížime k tomu najkrajšiemu v Mostare. To je most. Starý most.
pod Mostarským mostom. Jedno, počkaj, tu máš napísané Mostársko pivo. Na zdravie. Na zdravie. Že aj v Mostare sa bojovalo a tu je rozstrieľaná fasáda, kde tu najak je to okno, pravdepodobne trafila raketa, takže aj Mostar bol riadne zasiahnutý. Chystáme sa ďalej. Odchádzame z Mostaru. Úzke uličky. Dobré jutro. Dobré jutro. Motorky pripravené. My pripravení. My tiež. Ideme na dajaké fajné raňajky a na dajakú kávu bosansku. Neviem, či sa nám podarí zohnať kávu bosansku. Podarí. V Bosne. V Bosne zoženieme. Nevieš zohnať, ale počúvaj, tam sme boli týchto na benzín pumpách a to v podstate to bola Neska. Hej. Kakávko. To bolo dneska, kapučino bolo kakao, granulované to bolo 100%. To bolo určite. To Takže z toho sme sklamaní. No tak skúsime si nájsť niečo poriadne. A 100 Laci sa prezlieka do kraťasov, lebo je horúco. Tak je 40 stupňov, tak to sa nedá. 30 len. Zima. Iba. A nachádzame sa pri takom mlyne, ktorý je veľmi známy. A hneď uvidíte prečo. Už sme tu boli a ideme tu zas. Je tu taká pekná reštika. A dáme si tu aspoň kavičku alebo niečo. Lebo to stojí za to. Prosím pekne, krásny pohľad na vodopády, rovno z terasy, na ktorú si my ideme sadnúť. Tak si tu sedíme, oddychujeme. Dedinka Stolac. Aj krásna reštaurácia Old Mill. Dáme si niečo dobré. A ideme ďalej. Pri tejto riečke, krásnej, čírej, ktorá má asi koľko? 15 hovoríš, zhruba? Ťažko to odhadnúť, ale je veľmi studená. Veľmi. Ale idem. Ale vieš čo, poťahnem si cigarety, bo to možno posledný krát. Komu chceš odkázať svoju motorku? Dúfam, že Strikovi. Motorku odkazujem Strikovi, keby dáš. Áno. Jak sa volal? Phelps? Ten plavec? Michael Phelps. Michael Phelps.
neviem. To je len bez rozmýšľania, musíš sa tam hodiť, ale potom... Vajca. Musím vajca. A teraz si sadni. Kámo, šíkam, akože to svojvoľne to ide. Come on, it's not so cold. Very cold. No ideš, 3, 2, 1, bum. Asi tam. Možno ťa to sprúži, vieš, možno ti to pomôže na tú únavu. Dobre, aj stačí. No, celý čas mi hučí do prilby. Chcem sa strašne hodiť do tej vody, lebo je krásna, tak podarilo sa. Keďže pre veľký úspech si to diváci žiadajú, Bolo to super, ideme ešte raz. tak ešte raz. Ale šľapky asi stratíš, keď... A teraz preplav na druhú stranu, tam máš pličinu, možno, že tam budeš mať teplejšiu vodu. Alebo aj nie. Toto má menej jak 15 stupňov určite, lebo to ťa láme celého. Aha. Ma vajca bolia. Choď tam sa presuň normálne pešo, že by si zase tak prišiel, lebo ten prúd dosť ťahá, jak vidím. Dobrý je prúd. Hej. Nezdá, ale bere, hej. Bere, jasné, však práve preto. To musím ísť naspäť do piči. Laci vo svojom prirodzenom prostredí. Práve máte možnosť sledovať hrocha, ako vchádza do vody a ide. Ty koko, tu nestojím. Podám ti ruku. Asi hej. Možno, že aj čím skôr. Díkes. Jo. Jo. Zaplával som. Druhé kolo. Áno, stačí. Tretíkrát netreba ísť. Tak. Nie som ten typ, čo by som otužoval takedy. Tak teraz si otúžil. Ale pozdravujem otužilcov všetkých. Ľadové medvede. Ľadové medvede. Práve sa nachádzame na hranici medzi Bosnou a Čiernou horou. A to je Bilečko jezero. A že by ste vedeli, kde je Bilečko jezero? Tu je Bilečko jezero. Čiže Nádhera. krása.
Teraz nás Proste. čakajú super cesty, fajná hranica, cesta do Budvy smerom, to bude bomba. Alebo do Podgorice, do Podgorice troška pôjdem. vyššie pôjdem. Teším sa. Áno, áno. Dal som si limonádu. Takže chlapec mi donesol vodu, tu máš šumienku a nasyp si. Yeah. Čo? Hlavne, že to bude fajné. No, obedíky prišli. Dobrú chuť. A aký máte výhľad vy? No, takže sme v Podgorici, vyspinkaní, ubytko super, ináč musím uznať, fakt. Fakt, ako tá izba, klobúk dole, jak Klobúk pekné, dole. lebo keď sa tu pozrieš na ten dvor, máš silné obavy. Máš silné, Je to malo. ale je to paráda. Super, veľmi milí aj domáci boli. No a tým pádom naše motorečky boli v bezpečí, pretože máme aj bránu. Takže je to na súkromí. No, tam je Pesko, ktorý nás strážil. No a ideme už teraz do Albánska. Ideme si dať dedinku Tet a cesta SH21. Sme v Albánsku a keď sa otočíme, za mnou je hranica Čierna hora Albánsko. Tak sme tu a ideme sa povoziť, ešte čakám na Lácka, nech príde, ten sa tam trošku zamotká, tak snáď už čoskoro. Už ide. Tento Mercedes ho predbehol, lebo zaspal, ako vždy, on tak rád zaspí. Keď niekde treba ísť, tak to on má rád. No, ale už ide. Haha. Kámo! No čo? Si zaspal? Nie, na mňa vybral pištol. Ale. Hej, ten na striebornom Mercedese. A druhý mi ukázal, že nech stojí. Nie. Hej, ma pojebalo, však dzare mi stoja hore. No, Dobre, nie? vybral na neho pištoľ. Tak, asi tak. Stones underfoot, a path of gold. Through Tet's embrace, the story's told. Rivers sing, Menšia prestávka v horách. clear the soul of the Laci sa prezlieka, ale pozrite na tie hory v Albánsku. mountain. Človek náhodne zastaví na krajnici. V živote by človek nepovedal, že je v Albánsku, že je to tak krásne. On the road to Tet, where the world feels wide, where the rivers dance and the forests high, through the echoes of cliffs, through the green so deep, I find my heart where the
carry the words they said, a shepherd's call in the evening glow. The earth keeps secrets no man will know, by the wildflower fields where silence hums, the hymn of the ages softly comes. Oh, Zet, your beauty unfolds like ancient hands with stories to hold. On the road to Tet, where the world feels wide, where the rivers dance and the forests hide, through the echoes of cliffs, through the green so deep, I find my heart where the waters lead. Je tu taká snaha od Laca. 22 €. O, záleží na tebe. Ideš? Piči, však jaký je strmý, kámo? Tam stade zipline až dole, jak je most. Tak, kde tam? Dobre vidím, či to sa mi zdá. Nie, 50 metrov, to kratšie bude. Na vzdušnú, no, asi. No ja, však tam na druhej strane je taká istá väža, nevidíš rovno? Za mostom až. Za mostom. 50 metrov, hej. Toto je 50 metrov, nie. Dobre, ideš. Hej, idem. Idem. Poď aj ty. Nie. Adrenalín. Adrenalín nestačí toto, čo mám. Ďakujem veľmi pekne. Veľmi si to vážim od teba, ale jeden z nás musí byť ten, čo prežije, aby sa motorky dostali domov. No, čo sa to deje? Yes. Sit. Okay, this. Yes. Finish, open. And when I finish, open the Open, light. yes. Okay. Ready? Yeah, man.
Prišli sme na koniec cesty, kde sme chceli pokračovať, ale takáto cesta tam ide, čiže sa musíme vrátiť naspäť. A tu, kedy si išla rieka. Len tak je sucho, že bohužiaľ. Ty kokos. Poď. Dalo by sa. Poď. A tu je najhlbšia časť toho koryta, hneď na začiatku. Cestu z Tetu sme sa rozhodli zvoliť trošku netradične. Zvolili sme totiž malý offroad, trochu šotolina a prach. Zo začiatku sme si mysleli, že to dáme ako nič. Namiesto 2 hodín do Skadaru sme nakoniec šli podstatne dlhšie. A bolo to preverenie nielen našich síl, ale aj našich motoriek. To také úseky asi budú. Ale keď už tu prišiel s Mercedesom, to už nemôže byť také strašné, nie? Tak záleží, či išiel. Tá je jedine stamať. Z hora isto. Spred nás. Hej. Stamať je nešiel určite. O, a tu je konec. Ustane. Kdybych nemohl prostě pomoct, no, aj se stane. No wiem, no. No, ideme ďalej. Počkaj chvíľku, hej? Musím si zaistiť svoju motorku. Už idem. Počkaj, netrám sa. Mám ti ísť hore? Neprekročím asi. Prekročíš? Ja si prekročím. No. Tak. No, tak super. Ešte môžem pustiť? Hej. Uj.
Ahoj. Lebo naspäť už cesta nie je. Už sa nedostaneš naspäť. To je rovno. Naše motorky sú tu. Práve ideme šotolinku. Krásna čistá voda. A naše motorky. A my pokračujeme ďalej. Prešli sme cez most, kde už nie je návratu. Takže už len dopredu. No čo, poďme, ne? Však sme tu na slnku, do piče sa tu vyprážame jak pstruh. Bezpečnosť na to všetko. Zlenidla nič. Taký vráták. Dá to. Yes. Yes. Pozri tu. Poďme ďalej.
Prišli sme na také malé občerstveničko. Tu si dáme jednu kávu a pokračujeme ďalej. Zastavili sme sa uprostred cesty do Skadaru a tento chlapec nám spravil kávičku a ideme ďalej. Je to tu taký malý podnik, v ktorom tu chlapec pracuje, alebo ju vlastní, neviem. A takto občerství pocestných. Takže, čau. Tu je tá takzvaná kaviareň. Tu máme také posedeničko v tieni. A tuto máme Guri. Bar, restaurant, asi. Asi. No, lebo tu vlastne môžeš kempovať, lebo si ohradený. To sú prdy. Kolik to môže jesť? A tu máš, hojdaciu sieť. Tu si zdvihneš stán. No neviem, či. Myslím, že ma toto udrží. OK. Veget. To je chill. Trošku. Však ja som rozbitý, jak Čenkové deti s cigánskou hračkou dohromady. Hej, aj ja. Ale, čo je pozitívne, ľudia, už len 50 kilometrov 3 hodiny. A 2-3 hodiny. A sme zachránení. Teraz sa mi to hovorí s úsmevom, ale poviem vám o 3 hodiny. Všimnite si, že tu sa nám cesta aj napriek našim očakávaniam stále zhoršuje. Konečne sme to zdolali a dostali sme sa na asfalt. Do Skadaru to bolo ešte dobrých 30 km. A tu sme už išli fakt z posledných síl. Asfaltová cesta bola úzka ledva na jedno auto a my sme pred každou zákrutou trpli, či na nás niečo nevyletí. Metal. No, zvážení priatelia, bol to boj. Išli sme, neviem koľko sme išli. Od 2. do 7. čistý offroad, takže asi 5 hodín.
Samé štrky, piesky, kamene obrovské. Taká Dead Road z Pakistánu podobná. A už sme radi, že sme to prešli. Unavení sme neskutočne. Už sme na izbe. No a zajtra nás čaká ďalšie, neviem či dobrodružstvo, ale ďalšie cesty a trate. Dali sme si zmrzlinu. A jaká? Z tej zmrzliny, ja že cítiš mlieko, z tej zmrzliny cítiš krávu, jaká je fajná. Fakt, nepreháňal si, v živote som takú zmrzlinu ani ja nejedol. Najlepšia zmrzlina v mojom živote. Asi Ako toto, to bolo, že a stojí 80 centov, to znamená 80 lekov. Fantázia. Takže Albánsko zatiaľ samý plus. Dostali sme sa do dedinky Velipoje a našli sme si nádherné ubytko. Teraz to je spálňa. Kúpeľňa s pračkou. Obývačko, kuchyňa. Áno. Kuchyňa. No a tu je vlastne naša terasa. No. Za tými borovicami je more, ale keď sme bývali vyššie, tak to vidíme, ale vôbec nám to nevadí, je nám to úplne jedno. Lebo chystáme sa k moru, tak ideme si trošku oddychnúť, lebo máme dosť. Prišlo nám seafood risotto, teda tebe a mne už ide. Už ide. Thank you. A ja mám mixed seafood. Čakal som viac. Hranolky. Ale ja nechcem hranolky k tomu. No, dobre. Moje stalo 14 €, tvoje 9. Dobrú chuť. Dobrú chuť, ľudia. Blížime sa k moru. Uvidíme, jak to tam vyzerá. Z fotiek sme videli, že to bolo celkom fajn. Teda ja som videl. Tak hneď vám to ukážeme, že ako to tam bude. Takže sme na pláži. Piesoček je tu taký tmavší, taký trošku jak sopečný. Ideme sa pozrieť k moru. Hora je voda tepľučka. Tak uvidíme. Dnes je 9. septembra. Už turistická sezóna skončila. Voda je čistá, krásna.
A teplá, je fakt teplá. Ideme trošku hlbšie. Na prvý pocit taká svieža, ale má povedzme 25, 6 má, hej. I don't know. I don't think. I don't know, maybe yes. Okay. Never felt better. Zakývajte mi, zapískate za 15 minút. O, nemám hodinky, nič, hovorí, jak, nevieš 15 minút. A jak ti povedal, kde máš jazdiť? Za bielými bojkami a nemám ísť ďaleko doprava ani veľmi ďaleko doľava. Proste tu v tomto okruhu. Hej. A nie, ani nie ďaleko do stredu mora. Proste, ale nie pred bojky kvôli pokute, lebo... Tam sú policajti, ale hej, tam je loď, tak kde som ju videl tam. Hej. Hej, fakt je. Hej, tam. Sú tam fakt. Ideme okolo, teda nie že okolo, ideme cez Durrës alebo Drač a nedalo nám, aby sme sa nezastavili na pláži. Aspoň sa len pozrieť, ako to tu vyzerá. Tak už bližšie sa nedá. Sme od mora asi 30 metrov. No a ideme sa pozrieť. No, veru, že už tu ľudí niet. Neuveríte, čo sa nám stalo? Prídeme a tento párik vzadu, tu na za mnou, že vy ste Slováci? Jak to vedeli? A ja pozerám, áno, a sa opýtal, či sme Česi. A ja, nie, Slováci. Slováci, a odkiaľ ste? Ja hovorím, že sme z Prešova. Ja som žil 9 rokov v Prešove, koľko, pre 9, už neviem. Moja prvá žena je stále. Chodil tiež do Nešminky. A chodil ku mne, jesť asi aj. No a takže človek len vystúpi z motorky v Albánsku, prejde 20 metrov a stretne Prešovčana. No, takže Durrës alebo Drač, voda teplá, aj čistá, piesoček krásny, taký klasický hnedý. A oplatí sa tu ísť, je tu fajne teplo. A ty si na Olze si máš kúpiť vodičku. Máš kilo stále jedna. Nie. A chceš vedieť? Hej, 3. Dal si si 2. dal som si 2. Si mi kúpil vodu za 6 eur? Kúpil vodu za 6 eur. No, dobre. A teraz si sa pýtal čama.
Či sa to môže piť? Hej. Voda zadarmo. Ale ide mi ochutnať asi. Cesta z Duresu do Xamilu bola krásna, kľukatá. Sem tam tunel. Veľmi sme si to užili a tešili sa do tzv. Karibiku Európy. Toto je príjazdová cesta do destinácie. Začínalo nám byť divné, že prečo je tak rozbitá. Mimochodom, v lete tu stoja kolóny aut aj niekoľko hodín, aby sa dostali do asi najznámejšej albánskej prímorskej dediny. Albánci tu ale stavajú novú, širšiu cestu, aby sa tie kolóny trošku zmenšili. Áno, to je ono. Sme v Xamile na pláži. Toto je taká tá malá plážička. No a to je fakt malá plážička. Ale voda je čistúčka, to musím uznať. Ešte asi aj tam je, vľavo. Tu máme tiež vlastne vstup. Ale tam je asi piesok, tu je štrk. Nachádzame sa na Xamil Beach. Na Xamile je strašne veľa pláží, každá je iná. Ono by si to trebalo pochodiť, ale tak máme aspoň malú vzorku. Aké sú možnosti. Čo keď tu bude za rohom vľavo, že je taká Masaker, ne? Hej, Ideme sa hej, prejsť. hej, lebo toto není wow. Tak ako je to super. Hej. Je to Jadran a je teplý, čo v poslednej dobe na Jadran povedať, že je teplá voda. No, už v septembri musí byť, to je pravda. Tríme šance rádiť pádu slnko. Takto sa z baru chodí rovno do vody. Tam sú schodíky. Krásne skaly. A toto oproti nám je Korfu. To už je Grécko. Tu je Albánsko. A trošičku preplávať cez more. A ste v Grécku. A tam majú člny ako auta. Máš normálne auto, čln. Vidíš? Normálne, aký si mal Ferrari. Alebo Lotus Esprit. Nie, Corvetta. Corvetta. Ale ináč ten piesok tu je navezený. Hej, zrejme, hej. Je to navezené, hej. Takže naše dojmy zo Xamilu sú také, že sme mierne sklamaní. Ako je tu pekne, výhľady sú fakt nádherné, ale teraz sme skonštatovali, že Xamil je jedna veľká karčma. Všade sú len bary pri mori a vlastne vy keď chcete ísť k moru, tak vy musíte ísť do toho baru a keď chcete lehátko, tak je to 10 eur na osobu. Nižšie 20. Nižšie 20. A nedostaneš sa do vody. Všetko je tu na skalách zrobené, sú zrobené také terasy, ktoré sú
nad tým morom a s rebríkom zídeš dole, ale to len z tej barovej terasy. Čiže stále si tam musíš niečo objednať. My sme na pláži, kde to takto našťastie nie je. No a asi je to jediná takáto pláž v celom Ksamile a pritom ich je tu veľa. No a takže ideme naspäť, prešli sme si to, popozerali sme. Je to fakt pekné na výhľady, akože wow. Ale zasa, tu je druhá strana toho. Tota, hej? Tam šmece, desky, porúcané, Tu je. bordele. Áno. Tu sa pozrie, bordel, všade je tu bordel. A jak na Slovensku, to je normálne. No a skôr sa tu možno oplatí s nejakým mladým, ktorí sa chcú zabávať a majú veľa peňazí. Lebo aj cenovo je to úplne inde. Keď sme boli vo Velopoje pri Skadare, oveľa lacnejšie, krásne, nádherná pláž. Jemnúčkým pieskom. Je to blízko Skadaru. Skadar je krásne mesto, nádherné centrum. Jednoznačne. Zatiaľ pre nás jednoznačne najprv tam. Alebo radšej tam, ako sem. Hej. Určite, toto je sklamanie. Toto je pre mladé páry. Jedine pre mladé páry, ktoré proste chcú byť od rána do večera na bare, popíjať sex on the beach a okúpať sa 2-krát za deň, ale rodiny s deťmi, toto ja keď vidím, toto je zle. Toto je zle. To odrádza, normálne tá pekná príroda, to taká panenská príroda a v tom najebaný bordel na každom kroku. Napríklad tu hej. No. Na každom kroku. Tu železo. Takže áno, dá sa všetko krásne nafotiť, ale realita Ksamil, nie je to nič zaujímavé, nič zvláštne. Je to pekné, samozrejme, ale že by som kvôli tomu išiel 2000 km alebo koľko to je. Dobre, však chodia lietadla. Teda lietajú. No, ale ja si myslím, že sa to veľmi neoplatí. Tu na juh toho Albánska, ktoré je vlastne vyhlásené, že aké je to krásne. Ale zase na druhej strane, tam, jak sme boli na Drači, ten Druges Drač, Áno. to vyzeralo dobre. Áno, To bolo také Lido die Solo. alebo taký Albánske Lido die Solo. Sunny Beach. V Alebo Bulharsku, taký- áno. také Bulharsko, no. Áno. Čiže toto zase, áno, to vyzeralo fajn. Ale Velopoje, Je zatiaľ náš favorit. prezračná voda, teplúčka, nádherná pláž, málo ľudí, verejná pláž, malá dedinka, A však páry, človek zopár má čo barov na potrebuje. pláži. Všetko, čo ti treba, tam máš. Je tam kľud, ubytko super. To sa celkom oplatí. Ideme na pláž. Albánsko nám prináša takéto chuťovky, ktoré nie sú také drahé, nie? A stoja okolo 12 €. Takže radšej si to dáme tu, ako niekde za 50. Za 50 €. Kde to nevedia pripraviť. Kde tu to vedia. Laci, treba nám ísť. Stávaj. Ideme. Ešte, že spíme rovno oblečení. A ideme na ďalšie cesty a pravdepodobne ideme do Grécka, ideme pozrieť meteóry. Tak sa tešíme.
ešte rýchle raňajky. Jamka, hamka. Tu sú naše dvojičky. A sme na albánsko-gréckych hraniciach. Tu je albánska hranica a tu je grécka hranica. Takže za chvíľku sme v EU. The cliffs rise high like ancient kings, crowned with clouds where silence sings. Below the valley whispers low, the sun pours gold where olives grow. Meteora, your arms reach wide, stone and sky where heavens collide. Monks in shadow, their chants take flight. Meteora, hold the Tak, a sme v Parálii, v Grécku, pri Tesalonikách. Došli sme až z Ksamilu, z Albánska, neviem koľko stoviek kilometrov. Cestou sme sa zastavili ešte na Meteorách. A ideme si to trošku, aspoň chvíľku užiť, lebo bohužiaľ sme prišli večer až okolo 7, alebo pol 7, neviem koľko je hodín, asi tak. Nedá mi to. Idem aj do vody. Vodička priezračná, celkom v pohode na to, že je piesková, je úplne super. No a chcem vám ukázať aj celé to pobrežie Parálie. Takže takto vyzerá pobrežie Parálie. No, ja som vo vode. Je tam dosť ľudí.
Musíme to priblížiť, ale... Je to nejaká hitparáda? Ešte vedľa toho je. Ešte vedľa? To je vyšší. Skúsime zistiť, kde je Olinz, lebo ja som predtým ukazoval, že je tam, ale tam nie je. Pozreli sme sa, že pravdepodobne je tu, ale že vraj tam je ešte vyššia hora. Musíš tak ísť, tak ti bude a budeš vidieť. Hej. Hej. Aha, niečo sa tam už črtá. Teraz presne pri komíne vidíš jeho Vidím. Áno. vysokú časť. Áno. Hudbe. Tak. Takže áno. Tu sa nám črtá asi Olymp, ktorý je vyššie. A tu už som ja tak trošku na špičkách. Ja som teraz na špičkách. Na špičkách. No ale nemám ešte bradu von. Čiže ja som ešte v pohode. Ja už nie som na špičkách. Ten už nie je na Ja už len tak zametám s nohami. Ale tam je Olymp. Už ho vidím. Už ho vidím. Je to tam. No, tam je. To je dosť veľké. Jak domáša. Paráda. Teraz večer. Tepľučka. Však má 30 určite. Jak si povedal teplúčka, tá čavo vedľa kichol. Že je pravda. Teraz bude rozkývaný obraz, bo plavem jednou rukou. Jo. Čaute. Ľudze. Ja tu nestojím furt. Ja stojím. Zaber to. Berem. Už som tu. Dosť veľké je tá parádia. No, je to veľké. Poď to. Naposledy som tu bol v 98. jak decko. To nebolo také veľké. A teraz plná nádhera. Dávame si jeden naložený kebab. No. Prechádzame sa po Paralii. Je to tu naplnené ľuďmi, jak vidno za mnou. Takže platí sa prísť. Špehujeme tajného agenta. Je tam stále. Nevieme, či si nás všimne. Ale možno. Hey, hello my friend! A ty skadu, že tu prišiel? Ja z Košic. Ja z Prešova. Ale. No, No, tá zvíja nohy. tu človek. Dobre to tu je, kámo. Dobre, Nabité to tu je. Toto je, ja by som to nazval, že toto je raj pre ženy a deti. Áno. Je tu chlapíci všetko. tu nájdu svoje, podľa mňa. Všetko tu je. Sme na ceste do Sarty. Dali sme si malú pauzu, sme v Neamodáňa. Kedysi som tu nedaleko praxoval v jednom 5-hviezdičkovom hoteli Oceania. Takže... No a teraz za chvíľu dáme kávej. Sme na Sarty. Vzadu je naše ubytko. Parkujeme tu.
Tu je plážový bar a my ideme na pláž. Dnes sú trochu vlny, lebo je veterný deň, ale vodička je krásna, priezračná. Tu je plitké miesto. Tu je plitké miesto, áno. A pozri na farbu toho piesku. Toto je taká krásna hnedá, nie? Taká, no, tak na prvý tento pocit. Super, super. A teraz máme celé starty ako na dlani. A ide voľná. Tam. Začíname room tour na Sarty. Najpodstatnejšia časť ubytka. Ale teraz sledujte. Jedna izba. Druhá izba. Taká malá kuchynka. Naše motorkárske veci. A teraz z izby máme vlastnú terasku. A z terasy prejdeš cez cestu. Tu sú najkrajšie motorky na svete a za nimi jedna z najkrajších pláží. A tam vzadu tá hora je pohorie Athos, alebo hora Athos. Tu je plážový bar, ktorý patrí k ubytovaniu. A toto je vlastne ubytovanie, kde bývame. Takže takto to máme blízko, že si len prídeme a prejdem tu a sme na ubytovaní. No, mohli sme mi lepšie vychytať. To je... Akože ja som ani nevedel, že som také niečo objednal. Vyšlo. Zaslúžili sme si na druhej strane, ne? Perfektné. Perfektné. Takže tak. A zajtra už ťaháme domov. Celkom je to také búrlivé tu na. A v pozadí je hora Athos, vedľa ktorej by zajtra ráno malo výsť slnko. A teplejšia voda, ako bola. A voda je teplejšia, ako bola do obedu, hej. Je tu na pieskovú pláž podľa mňa extrémne čistá voda.
Teba? Hello! Dvory super, voda super. Teplo, pod pohory má to. A vonka, No ideme očakovať piesok, aký tu majú. Nie je z AliExpress. Či tu nie je z AliExpressu, jak na Xamile? Tu asi bude vidno, ne? Hej. Nemáme loptičku, tak sme si chceli niečo zahádzať v mori. A vyšlo to na kameru. Ej. Dostali sme taký nápad. Hádžeme si kameru, uvidíme, aké to budú zábery. Sme tu. Zvážení priatelia. Farba vody na Chalky Diky je neuveriteľná. Ideme troška kontrolovať, ako to vyzerá v hlbšej vode na Chalky Diky. Good morning, Amerika. Ideme si pozrieť východ slnka. Na Chalky Diky. Pri hore Athos. Malo by to byť pekné. Ale sú trocha mraky. V noci bola vichrica, fúkalo. No a samozrejme, že mraky sú rovno tam, kde nemajú byť. Oj. Ale aj tak si to mrkneme. Dnes je ten deň, kedy sa chystáme domov. Budeme sa snažiť, aby nás nechytila žiadna búrka, lebo na pol Európu prší. Uvidíme. No ale ideme si pozrieť ešte asi východ slnka. A potom ideme domov. Dnes je vonku dosť veterno. Extrém. No, asi si užijeme cestu v riadnom vetre. Sledujeme zábery. Sliečko už vychádza. The sun is high, paints the sky like a butterfly. On Chalky Diky we laugh, we cry. Hoppa, hoppa, let's kiss the sky. Waves summer song as they kiss the shore.
sun is high, paints the sky like a butterfly. On chalky to geeky, we laugh and we cry. Opa, opa, let's kiss the sky. Takže zastavili sme na jednej pumpe a liter benzínu 1,98. Akože dobre, čupe. Dobre. Tak, prišli sme na bulharsko-srbskú hranicu, prešlo to veľmi hladko, bez problémov a trielime do Belehradu. Neviem, či sa nám podarí, lebo počasie je všelijaké. Zatiaľ OK. Čau. Dneska sme si zažili veľa daždíka, hlavne keď sme išli na ubytko. Jedno nám zlyhalo, pretože tam je svadba. Tak som rýchlo hľadal druhé a spustila sa taká búrka, jak z vedra. Tesne pred ubytkom asi, ja neviem, koľko to bolo, som pozeral, 400 metrov. 400 metrov. Masaker. Do nitky. Trošku sme boli takí mokrejší, tak sme zaparkovali vedľa, ani som to nenašiel to ubytko, len sme proste zaparkovali pri jednom bytovom dome a išli tam nejakí domáci a sme sa opýtali, že kde je to ubytovanie, tak v tom daždi, ja som nechcel, ale ten domáci išiel so mnou, ukázal mi, kde to je, zavolal majiteľa, počkal s nami, kým majiteľ príde a potom už sme sa rozprávali s majiteľom ubytka. Ubytko máme fantastické, normálne klasika posteľ, tam je vecko, menšia kuchynka a máme ešte aj, prosím pekne, garáž. A garáž máme tak, že rovno z garáže cez jeden schod, nech sa páči, sme v ubytku. Ja ešte, si stopol? Nie. Ja ešte dodám, že takých srdečných to tých dvoch chlapov sme stretli. Jeden v daždi šiel, ukázal Mišovi, kde je ubytko, zavolal mu. Druhý svoje auto nechal vonku stať pred domom, aby my sme si mohli motorky dve schovať dovnútra. A ako mali bonus v tom daždi, keďže som debil, som si ešte aj späťačik takto pekne odlomil, aby som si mohol spinkať. Takže ideme trošku servis robiť, ako garáž servis. Urob to nejak. Urobíme nejak. No a to je koniec hlásenia. Čaute. Čaute. Zakempili sme v takom malom podniku. Dávame si gyros. Výborný. Tu je, to vyzerá. Takže. A máme takúto kola kokta. Výborná. Niečo ako naša kofola, ale kombinácia ešte vanilkou a citrónom. Čau. Nachádzame sa v mestečku Smeretevo. Dnes máme posledný deň našej cesty a ideme domov. Večer by sme mali byť doma. Takže sme pred Belehradom, volá sa to Smeretevo a máme domov 730 km. Po diaľnici to dáme. Čaute. Čau.